Dobré ráno, krásna duša. Vítam ťa vo svetlách Venuše. Pri prvých nežných lúčoch slnka, ktoré vychádzajú spoza horizontu, urobme si spolu čas na meditáciu a vzdajme v nej úctu novému prichádzajúcemu dňu. Toto je ideálna chvíľa na spojenie sa s našim vnútrom, na otvorenie srdca príležitostiam a na pestovanie pocitu pokoja a vďačnosti. Nájdi si prosím pohodlnú polohu na sedenie. Dovoľ svojmu telu, nech sa uvoľní a uveľabí sa do pohody. Oči maj jemne pootvorené alebo zatvorené podľa svojej preferencie. A poď si spolu so mnou vychutnať tento okamih pokoja. Zameraj si najprv pozornosť na svoj dých. Svojím vlastným tempom sa niekoľkokrát zhlboka nadýchni. Osviež sa tým čerstvým ranným vzduchom, ktorý ti naplňa pľúca a prináša pocit pokoja a pohody do celej tvojej bytosti. Výborne. Teraz s láskyplným zámerom presuň svoju pozornosť na svoje telo. Predstav si svoj dých ako upokojujúci balzam, ktorý jemne pohladí každúčkú časť tvojej bytosti. Počnúc korunou hlavy, postupne priveď tento balzamový dých do celého svojho tela. Nadýchni sa a zašli dých do temena svojej hlavy. Naplňajúc si myseľ pokojom a jasnosťou. Nadýchni sa a priveď svoj dých do krku a do pliec. Uvoľňujúc z nich všetky starosti a ťažkosti.
Nadýchni sa a pošli svoj dých do svojho hrudníka. Nežne otvárajúc svoje srdce novému dňu. Nadýchni sa a priveď dých do svojho žalúdka. Naplňajúc ho pocitom tepla a ľahkosti. Nadýchni sa a nasmeruj dých do svojich sedacích svalov, do nôh i chodidiel. Zakotvujúc ich pevne do zeme. Perfektne. Teraz sa na chvíľku zamyslíme nad požehnaniami, ktoré nám obohacujú a okrášľujú život. V tichosti, s láskou v srdci, si dovoľ pocítiť vďačnosť za dar svojho života. Za príležitosť zažiť ďalší deň plný nekonečných možností. Pocíť vďaku za každý nádych, ktorý ti tvoje pľúca dožičia. Za to, že ťa tvoj dých posilňuje a dodáva ti energiu v každom jednom okamihu. Dovoľ si pocítiť vďačnosť za dar svojho zraku. Za oči, ktoré ti doprajú vnímať krásu tohto sveta. Pestrosť farieb prírody i láskavý úsmev tvojich najbližších. Pocíť vďaku za svoje krásne srdce, ktoré cíti, miluje, spája ťa s druhými a umožňuje ti zažiť hĺbku ľudských emócií. Pocíť vďačnosť za podporu a lásku tvojej rodiny a priateľov. Za každého, kto pri tebe stojí v dobrom i zlom.
Dovoľ si pocítiť vďačnosť za duchovno, ktoré ťa inšpiruje, pozdvihuje a vedie ťa k tvojmu najvyššiemu potenciálu. A pocíť vďaku aj za tie najmenšie radosti a okamihy šťastia, ktoré prinášajú svetlo do tvojich všedných dní. Zahrievajúci srdce pocitom vďačnosti, zopakuj po mne v duchu nasledujúce pozitívne afirmácie. Vítam tento deň s pozitivitou a pokojom v srdci. Vítam aj všetky možnosti a príležitosti, ktoré mi prichádzajú do cesty. Zaslúžim si všetko dobré, čo mi dnes život ponúka. Ešte sa zo párkrát zhlboka nadýchni, cítiac tú pozitívnu energiu vďačnosti, ktorá tebou prúdi. A potom jemne otvor oči a navráť svoju pozornosť späť na prítomný okamih. Uchovaj si v sebe túto pokojnú, pozitívnu energiu. Nech ťa sprevádza počas celého dňa. Prajem ti všetko dobré. Namaste.